prezlečený pracovník Tisovského ortskomanda prišiel do osady Papiereň, ktorá bola pri Tisovci, a oklamal rómske rodiny, ktoré žili v takých biednejších príbytkoch, že je teda partizán, ktorý potrebuje pomoc odmiňovaním mostu. A ľudia im v tej osade uverili, mysleli, že spravia dobre, keď mu pomôžu, ale čakala ich smrť. O týchto príbehoch sa častokrát nehovorí ani len v majoritnej spoločnosti a ani veľa Rómov a rómskych, hlavne teda detí z marginalizovaných komunít, o svojej histórii nevedia. A je veľmi dôležité, aby sme budovali ich identitu, ale aby sme o týchto príbehoch hovorili aj nahlas, pretože sú súčasťou našej histórie a ak o nich budeme mlčať, tak dovolíme, aby sa tieto príbehy opakovali. To je Kristýna Maková, tak som v prvorade žena, ktorá má rada svoju prácu. Som koordinátorka mládežníckej skupinky Romane Čaja a je to taký preventívny program, ktorý má pomôcť mladým ľuďom cítiť sa v bezpečí, pretože žijú vo vylúčených komunitách a častokrát nepoznajú tú svoju sebahodnotu, svoju identitu. Neveria si a práve v programe Romana Čaja im chceme dať priestor, aby sa cítili bezpeční, aby spoznali svoju identitu, svoju kultúru a aby sa nebali byť občiansky aktívni len preto, že sú to deti z marginalizovaných komunít. Ak pochádzate z vylúčenej komunity alebo narodíte sa do generačnej chudoby, tak vo všeobecnosti si myslíte, že nič lepšie nemôže byť. Častokrát nemáte žiadne sny a neveríte, že môže aj vás čakať niečo lepšie, pretože častokrát vidíte len na okolí tie ťažké veci alebo zlé situácie a vtedy sa vlastne začína už formovať aj tá identita a tá sebahodnota toho dieťaťa od malička. Ak sme vyrovnaní s tým, aký sme človek, aj keď možno naša minulosť alebo niektoré situácie v živote boli náročnejšie, ale ak sme s tým vysporiadaní, vieme, kto sme a vieme, aká je naša hodnota, tak vieme tým aj ľahšie spracovať určite ťažšie alebo náročnejšie situácie, ktoré sa v našom živote stanú. Pri týchto deťoch to môže byť napríklad, keď sa stretnú s rasizmom, alebo báli sa ísť napríklad na nákup, že budú na nich pozerať, že kradnú, lebo v spoločnosti sa traduje, že Rómovia kradnú, ale to nie je rómska identita a je to stereotyp a predsudok a je dôležité, aby tie deti poznali tú hrdosť svojej identity a to, čo reálne znamená byť na Slovensku Rómom a Rómkou. Na jednej strane vytvárame pre deti priestor, kde sa môžu cítiť bezpečne a realizovať a na druhej strane robíme takéto verejné aktivity spojené s kultúrou. Pietná pripomienka rómskeho holokaustu je jedna z kľúčových tém, ktorej sa venujem aj spolu s našou skupinkou Romane Čaja. V 2025 sú v spoločnosti silné protirómske postoje. A nielen od bežných ľudí, ktorých môžeme takto stretnúť, ale aj od vysoko postavených ľudí a politikov, ktorí by mali byť pre našu spoločnosť akýmsi hodnotovým vzorom. Chcela som veľmi, aby sa dozvedeli čo najviac ľudí o tejto téme, pretože je to stále téma, o ktorej sa síce hovorí, ale nie veľa a je dôležité, aby sme teda o nej rozprávali. V Banskej Bystrici sa každoročne organizuje pietná pripomienka v Múzeu Slovenského národného povstania, ale môjim cieľom bolo ju dostať naozaj že medzi ľudí na námestie, aby aj tí ľudia, ktorí neprídu na toto podujatie, tak aby mohli zachytiť informácie, ktoré sa diali v našej histórii a to bol teda ten hlavný cieľ.
veľmi som hrdá, že vedia spolu sedieť, že chalani aj dievčatá vedia spolu komunikovať, vedia si povedať, na čo si na sebe vážia, pretože častokrát, keď prídu tie deti na začiatku, tak oni povedia, že nie sú vôbec na seba hrdé, že nemajú byť dôvod, prečo na seba hrdé. A za ten čas, kedy začneme spolupracovať, keď zažijú už aj prvé nejaké také ohlasy na tých verejných akciách, tak tá sebahodnota a sa posunie. To sú kroky, ktoré vlastne ľudia nevidia, ale pre mňa sú to veľké úspechy, pretože vidím, že tá sebahodnota sa toho dieťaťa posunula plne niekde inde. A možno také viac, čo vie aj verejnosť zachytiť, na čo som ja hrdá, tak to je, keď sme prvýkrát organizovali pietnú pripomienku, tak na námestí som videla dokopy možno 20 ľudí aj s nami. A minulý rok, teda keď sme to organizovali po druhýkrát, tak už tam boli desiatky ľudí. A vtedy som si uvedomila, že tie aktivity, je to síce veľmi pomalý proces, veľmi ťažký proces, ale má to zmysel. A ja verím, že postupne, že tam budú stovky ľudí na tých námestiach a spoločne s nami vyjadria solidaritu v rómskej komunite.